Cestovanie za prácou. Ja pochádzam z Brezna, ale pracujem momentálne vo Zvolene. By mladá dáma rada vymenila. Z Brezna do Zvolena je ďaleko? Hodinka cesty autom. Júja, to je veľa. Dosť. Hodina tam, z, hodino do. Nazad. Dáva to smysel? Dáva. Za nový domov vo Zvolene. Ukážem ti 4 byty do akej hodnoty? Tu maximálne. 210 tisíc. 210 je absolútny strop. Nové bývanie. V nedeľu o 17.50 na Jojke.